To, že slovenské samosprávy nefungujú len pre roztržkivých vedení, začína žiaľ byť už príliš častou realitou. Takýmto príkladom je aj obec Dolné Zelenice pri Hlohovci, kde si aktivitu poslancov a kontrolóra starosta zamieňa za hádzanie polín pod nohy. Nemáme starostu na to, aby rozbehol život v tejto obci. Keď aj voľaké aktivity majú voľakí občania, tak starosta to zamietne za každé. Bola som raz na tej schôdzi, stačila. Ako to vyzeralo? Tam vadili, jak šibnutí. Hej. Akože nič nevyriešili. Aj keď v Dolných Zeleniciach nežije ani 600 obyvateľov, ich história siaha až do 13. storočia. Dedina tak ale nevyzerá. V bývalom kaštieli je základná škola, ktorá sa pomaly opravuje, rovnako ako aj kultúrny dom z 50. rokov minulého storočia. Ďalej je tu už len hostinec a potraviny. Napriek tomu sa v dedine s prevažne starším obyvateľstvom začínajú usádzať aj mladé rodiny. A možno práve tu je pes zakopaný. Po posledných komunálnych voľbách sa do zastupiteľstva dostala časť mladých a aktívnych ľudí. V zastupiteľstve majú väčšinu, avšak problém je, že nenašli spoločnú reč so starostom obce Antonom Menšíkom. Tento starostu je už od roku 1991 a myslí si, že poslanci mu robia napriek. Snažil som sa nejak nájsť spoločnú reč, ale keď to, čo ja poviem, musí byť naopak, neviem si v tom pomôcť. Jednoducho aj starosta by mal mať, keď má mať zodpovednosť, mal by mať aj možnosť o niečom rozhodnúť, aby potom neniesol za zlé rozhodnutia zodpovednosť. Jednoducho neurobíme len tak, že si papier pozrieme, odsúhlasíme a hotovo. Trošku sa v tých veciach, dá sa povedať, ako sa hovorí, vrtáme, poprezeráme, prehodnotíme, čo by bolo najlepšie, takže možno, že to sa niekomu nepáči, keď to v predchádzajúcom období fungovalo, takže áno, povedal to pán starosta, je to dobré, tak teraz to tak bude. Si myslím, že čo väčšina schváli, tak to by sa malo ako rešpektovať, to by mal ten starosta ako splniť. Lenže on si stále myslí, že čo on, alebo čo z jeho hlavy není, tak to jednoducho neprejde, to sa nespraví. Tí poslanci by mali nájsť konsenzus so mnou. Vo viacerých obciach na Slovensku aj v niektorých mestách existuje takáto polarizácia spoločnosti. Samozrejme, občania sa začnú týmito problémami zaoberať a riešia vlastne prácu politikov, lebo úlohou politikov je spolupracovať, hľadať riešenia a predkladať tieto riešenia občanom. Nemáme nič. Nemáme cesty vysporiadané, nemáme územný plán obce, rozpočet, všetko on jedným slovom vetuje. Bohužiaľ, takýmto prístupom obec stagnuje. Že aj my sme ochotní spolupracovať, podať tú pomocnú ruku, ale jednoducho je to odmietané a je to vidno aj v obci. Takýmto príkladom má byť aj návrh poslancov na zlúčenie základnej školy s materskou. Poslanci sa o to snažia už od roku 2007, no stále sa im to nepodarilo. Dôvodom má byť starosta, ktorý vraj celý proces úmyselne brzdí. Poslanci odsúhlasili zlúčenie materskej školy so základnou školou v januári. Keďže starosta nepodpísal uznesenie, museli to opätovne spraviť a v marci toto prešlo už 3/5. Vetoval som to zlúčenie, lebo toto zlúčenie nepriniesie žiadny hospodársky alebo finančný efekt a nevidím v tom zmysel, aby sme niečo zlučovali len preto, aby sme to zlučovali. Starosta môže vetovať uznesenie vtedy v 10-dňovej lehote od schválenia obecným zastupiteľstvom a vlastne vtedy, keď s týmto uznesením nesúhlasí. Týmto spôsobom vie vyjadriť svoj názor na hlasovanie zastupiteľstva. Cieľ zlúčenia bol taký, aby sa voľaké finančné prostriedky ušetrili. Nikto nedal žiadnu finančnú analýzu, že by sme ušetrili peniaze. Keby sa teda zlúčilo to, čo som hovoril, to je minimálne takých 27 000 mesačne. Spájanie základných a materských škôl do právnickej osoby je pomerne bežný jav. Pri dodržaní platnej legislatívy Ministerstvo školstva Slovenskej republiky obyčajne takejto žiadosti vyhovie. Prínos pre obec je najmä úspora finančných nákladov, či už mzdových, prípadne prevádzkových. Väčšina, teda zamestnanci školy, rodičia a časť samosprávy súhlasila s tým, aby sa to udialo. Rada škôlky zasadla, áno, bolo tajné hlasovanie, takže tam bolo vyjadrenie proti. Na Slovensku je takto zlúčených 654 škôl. Dolným Zeleniciam však ministerstvo súhlas zatiaľ nedalo.
Ministerstvo školstva Slovenskej republiky vyzvalo obec Dolnej Zelenice, aby v termíne do 6.6.2008 predložila chýbajúce dokumenty k posúdeniu žiadosti. V termíne a ani po ňom Ministerstvo školstva dokumenty nedostalo, preto bolo v októbri obci doručené rozhodnutie o zastavení konania. K dokumentom totiž patrili aj stanoviska Inšpektorátu práce a Úradu verejného zdravotníctva. Tí zistili viaceré nedostatky, ktoré obec musela najprv odstrániť. Napríklad ochrana proti atmosférickému tlaku na budovách chýbala. Niektoré triedy neboli vybavené, čo sa týka hygieny, nebolo v poriadku. V kotolni bol poškodený strop, ktorý bránil bezpečnému chodu školy. Takže bolo toho viacej. Finančné prostriedky, ktoré poslanci uznesením odsúhlasili na odstránenie týchto závad, boli odposlané na školu až o 10 mesiacov. A prečo? Bez odôvodnenia. Neviem, prečo to tak bolo, ale myslím, že jeden cieľ bolo oddialiť zrušenie materskej školy a aj základnej školy spolu. Naša obec nikdy nemá toľko peňazí, koľko by sa dalo minúť. To znamená, aj keď mi niekto povie, že tam dáš peniaze, ja musím vždy držať peniaze na elektriku, plyn, na bežné výdavky. A keď sa mi až nazhromaždia, ja nemôžem ísť do nuly. Je zaujímavé, že keď sa jedná o škôlku, tam potrebovali vymeniť okná, dvere. Schválilo sa a hneď pomaly do týždňa peniaze mali, už aj sa na tom robilo. Čiže iné priority sú na škôlku, dajme tomu, kde má starosta eminentný záujem, neviem prečo, o tú škôlku a teda o školu a obecné veci, tam jaksik ho to netrápi. Samozrejme nevyhoviem všetkým a skutočne pre mňa je to náročné, stále niečo zdôvodňovať, ma to zdržiava v práci. Pokiaľ obec bude chcieť školy naozaj zlúčiť, bude musieť opätovne požiadať o súhlas ministerstvo školstva. Zdá sa však, že to tak čoskoro nebude a starosta si presadí svoje. Práve on, ako štatutár obce, by mal opäť pozvať Inšpektorát práce na kontrolu a následne na ministerstvo odoslať žiadosť aj s potrebnými dokumentmi. Oni by nás mali aj vyzvať, že či teda ísť tam na následnú kontrolu, ale keďže nemáme spätnú väzbu na to, že nám oni poslali alebo neposlali, a to určite neposlali, lebo to by sme vedeli. Takže my sme sa o to ďalej nezaujímali. Všetky závady sú teraz odstranené, ale u starostu žiadna snaha, aby poslal tú žiadosť na to zlúčenie. Nie sú všetky závady odstranené, teraz dojde Inšpektorát práce a teraz vám povie, prečo ste to do dnešného dňa neodstranili. My sme to dali aj do uznesenia, my sme to dávali aj uznesením, že dávame teda, aby to bolo do určitej, myslím si, že dvojtýždňovú alebo akú lehotu sme tam starostovi jednoznačne uložili, aby to urobil. Vôbec tým absolútne nepohol, takže takáto je spolupráca. Neexistuje nejaká nadradenosť medzi zastupiteľstvom a medzi starostom. Moc oboch, aj zastupiteľstva, aj starostu, pochádza od občanov. Ak starosta využil svoje právo a zastupiteľstvo toto veto prelomilo v zmysle zákona, tak potom by mal starosta takéto uznesenie rešpektovať. Inšpektorát práce napokon pred pár dňami informovali nie starosta obce, ale jej kontrolór a riaditeľka školy. Dolné Zelenice sú príkladom toho, že na roztržky a neochotu spoločne riešiť problémy napokon dopláca celá dedina. Obec sa nerozvíja a ľudia sa rozdeľujú do táborov alebo začínajú ľahostajnieť. Jediná možnosť, ako sa vedia s týmto občania vysporiadať, je potom rozhodovať sa v ďalších voľbách, komu zveria svoj hlas. Na zastupiteľstvo chodíte, či nie? Ale chodievala som, ale už nie. Prečo? No ja pre toto, pre všetko. Lebo jednoducho pre slušných ľudí to nie je veľa miesto. Keď aj sú nejaké verejné schôdze, ja nemám žalúdok to tam počúvať, takže vôbec som nechodím.